Už teraz si všetci myslia, že spolupracujeme s policiou. Čo si asi pomyslia, keď uvidia vaše fotky s policajtom v novinách? Ale... No Sergej povedzte sa... mi, povedzte mi vy, slušný a vzorný občania krivého, ktorí spolupracujú s policiou, čo budeme robiť? Čo budeme zajtra jesť? Prepač, ale my sme naozaj nemohli vedieť, že Sergej práve... Nepovedala krávi... som ti, že si máš od toho policajta držať od odstup? Ale tiež si mi povedala, aby som na ňom bola milá, aby ma neupodozrieval. Áno... Ale kde je v slove Milá povedané, že sa máš s ním stretávať? Zorka. Povedal som ti, že Petra sa s ním nestretla. Neklam, N neklamem. Naozaj Petra, Sergej a ja sme išli na zmrzlinu a tento sa na nás nalepil. Presne. A hneď ako nás zbadal, tak si k nám prisadol a a, a my sme sa ho nevedeli zbaviť. Mm -hmm. Už žiadne stretnutie s tým policajtom. A ako to mám podľa teba v takejto malej dedine asi tak urobiť? Môžem sedieť pri bare, on sa ku mne posadí. Tak staneš, pekne ho pozdravíš a odídeš inam. A nehovor mi, že nedokážeš takúto jednoduchú vec.